lodu. Aj líru sme vyhrali, aj sály vypredali. Splnil som do bodky dohodu. Teraz si ho môžete vytlieskať úplne na plno, lebo bez neho tá svadba nezačne. Čaute rockery! Milí kolektív, my vám samozrejme ešte jednu zahráme, ale keďže ste naše rodné mesto, teda nie úplne všetci, ale niektorí z vás ste naše rodné mesto určite a je tu dnes celkom veľký počet ľudí, ktorí s tou našou kapelou boli od začiatku a pomáhali nám, tak sa patrí poďakovať. Takže vám ďakujeme. A uvidíme, čo bude ďalej. Snad sa všetko podarí tak, ako má. Užívajte večera. Čikirikidua. Tak z Bohom ostávajte, len v dobrom spomínajte. Za chvíľu mi to letí, nahádaj. Kamaráti buďte, no druhý si plate. Z letiska zdraví Kamil Peteraj. Letiska zdraví Kamil Peteraj.
ešte jednu. Tak je Friday night, tak tuto... Šušťako sa Noa pekne spotí, Šušťako ti lepšie nutí, Šušťako ťa nikto k ničomu už nedonúti. Krásne to je, ďakujem veľmi pekne. Ide nám to veľmi dobre, teraz by som totiž nás včera prekvapil náš kamarát. My sme určite tušili, že Rastio vo svojom mladom veku hral aj divú hudbu a tvoril vlastné skladby, tak možno keby ste si ho vytieskali, tak taký krátky úryvok by možno zvládol. Where do you go? Where do you go? Krásne, alebo by sme vôbec vedeli, že to vymyslel on. Ale ak ste pochopili, tak text slohy si už nepamätá veľmi dobre, lebo napísal ho vtedy ešte, hovoril po anglicky, teraz už nehovorí. Ale ešte má jednu dobrú, v podstate je to verzia našej skladby Monte Carlo, ktorú akurát teraz hráme. Vymyslel to v podstate on, akurát má smolu, že by sme tú verziu našu vymysleli skôr, tak tu jeho pozná málo kto. Je to taká spomienka na 80. roky, keď bol na letnej aktivite v Nemecku. No však to môžeš, zahraj im trošku.
jedine nikto vyznať má. Monte Carlo, to je nádhera, jedine šušľakom, jedine nikto vyznať má. Monte Carlo, to je paráda, jedine šušľakom, jedine nikto vyznať má. Monte Carlo, to je nádhera, jedine šušľakom, jedine nikto vyznať má. Ďakujeme veľmi pekne, rodné mesto. Díky moc. Ďakujeme za všetky tie koncerty. Ďakujeme za 30 rokov. Chcel by som poďakovať logicky aj členom, ktorí momentálne s nami nie sú na pódiu, čiže Vilo Petruška, to je jasné, Peter Šivan, Marian Ivan. A dnes zložení Tomáš Paľo, Jaro Janek, Stanislav Skinský a dva vyšne, jedna je Tomáško, a jedna je Martin, to je moje meno. Čikuliki tua. OK, večer bude dlhý, ale jedno ešte dáme, jasné. No, ale iba keď na zimné štadióny. A Maťo povedal, jasné, určite, ty si normálny majster sveta. A ja som povedal, no a čože tam bude 200 ľudí? Poďme hrať na zimný štadión. Plus, ďakujem vám za podporu. A plus som mal taký návrh, že v podstate, keď my tam prídeme, aby ich poprosíme, že by zapalili len jedno svetlo, lebo aj tak bude len 200 ľudí na jednej strane, že to bude lacnejšie, ale bolo mi povedané, že to je úplný blúd. Takže si predstavte, že sme na zimnom štadióne! A chcem vás počuť!
a pekné sviatky, užívajte večer. Krátka pauza na sviatky.